Jedna. Sebi. Čara. Tak. Ej, kiu. Aj, děkuji. Čau. Čau. Ani tu. Daj trochu idete. No platí nie. O 35, či ako týmom dal gol. Nemáš otcem, už trénuje na zajtra? Išiel do Kauflandu a vyhodil mu. Ty teda by sa zdržala. Čím? No! Wow! Dobrý. No čo, noha ešte v sádre? Ešte dokedy? Ešte dáky týždň zase. Ale už sa mu to začalo páčiť, teda nie som ešte. Dneska na tieto vábe diamanty si dám uložiť. Ryan! Môže! Tommy! Ale no, no, prečo? Ryan, veď, musí to byť. Kúp mi to, čo vám teraz mi povie, že nič nechce. Ešte takéto? Ale má na výber, čo sa práve? Však tak úplne výber. Konečne. Čau. Ahoj. No len počkaj. Troška by si mohol poskákať, lebo bude zima. No. Ježiš. Ej, dobrá. Vydržím vám čas. To je dobré.
Nech sa hráči najedli. Vidíte na mňa. Druhá! Ako ich bijú celý čas. Ale to polčas bolo 2-1, dobrý zápas, riadne. Ale to... Čo to, 3 raz? Oci mi je nevedal. Čo? Nie? Nie. Dobre. Nepočká, my nechali, nie, ideme dať. Erika! Vládec! Behím sa už! Oni sa dohodnú medzi sebou, komu kopnú, aby dal gól. Koľko je to? 4. Čiara, čiara! Nie, nie. Ďalej! Ale to je jeden. Oh! Ľubíš to od teď. Á, tak. To je jasný. Nemá komu kopne, aj tak pozdú za prípadne. O ktorý chodí? Po tých, nie? Čo? Hej! Nespekuluješ, nie? Učený na hra! A ty hraj vás. Hezlu! A kde? Dobre, Rajko! Rajko! Krása! No! No!